Október ako mesiac úcty k starším sa oslavoval vo Svidníku, kde bol pre seniorov pripravený pri tejto príležitosti kultúrny program. Ešte predtým sa všetkým seniorom prihovoril primátor mesta Jan Holodňák. Chcem vám veľmi úprimne poďakovať za všetko, čo ste urobili v svojom živote. Je to vaša veľká zásluha, že žijeme v vašom krásnom meste, lebo vaša generácia budovala naše nádherné mesto. Je to vaša zásluha, že ste nás vychovávali, formovali, starali sa o nás a dali nám najlepšie, čo ste nám mohli dať, a to je vzdelanie a lásku a porozumenie. Som hlboko presvedčený, že práve vaša generácia bude zapísaná zlatými písmenami v histórii mesta Svidník. Pre seniorov sa vo Svidníku pripravuje okrem iného i denný stacionár. Bude to zase miesto pre vás, pre seniorov, aby ste sa mohli stretávať. S pani Kvíterovou budeme robiť jednu veľkú jedáleň, ktorá bude pre vás, pre seniorov, a bude zabezpečovať stravu pre vás, pre seniorov, aby bola dobrá, lacná a hlavne, aby ste boli spokojní. A máme ambíciu vybudovať aj penzión, ktorý je tak dlho našim snom, jak vašim, aj mojim, a verím, že do konca volebného obdobia sa nám to podarí splniť. Z celého srdca vám prajem, aby ste mali dobrých ľudí okolo seba, ktorí vás majú radi, ktorí budú trpezliví, ktorí vám budú rozumieť a ktorí vám budú dávať tú lásku, ktorú vy ste im dávali celý život. Všetci seniori si následne mohli vychutnať kultúrny program, ktorý bol pre nich pripravený. Opýtali sme sa ich, ako oni vnímajú október ako mesiac úcty k starším a či pociťujú vo svojom živote či od svojej rodiny a blízky túto úctu. Ja si myslím, že áno. Väčšinou deti si vážia, staré mami, vnúčiatá takisto si vážia, mám dvoch vnúkov. A ja si myslím, že dávajú im na vedomie a učia ich k tomu, aby si uctili starších. Moje vnúčatá, moje deti, ja si myslím, že až priveľmi prejavujú úctu. Často volajú, pýtajú sa, ako sa mám, jak žijem, či som spokojná, či mi netreba pomôcť aj finančne, aj zdravotne, či netreba nejakú pomoc. Veľmi sa o mňa starajú, som spokojná. Deti, moje vnúci, moji príbuzní mne ako 80-tníkovi úctu dávajú. Takže som strašne rád, že dneska tí, čo sa dneska stretnú s pánom primátorom Holodňakom, že to je úcta naozaj. Aj deti, aj vnúčatá sa venujú nám a úctu starším, tak ako každý rok nám nejaký suvenír zavolajú, zablahoželajú. Súčasťou podujatia bolo i udelenie najvyššieho ocenenia, aké môže mesto dať, a to ceny mesta Svidník. Toto významné ocenenie bolo za zásluhy a rozvoj mesta Svidník udelené pánovi doktorovi Štefanovi Jendrušovi, bývalému riaditeľovi odevných závodov kapitána nálepku vo Svidníku. Po odovzdaní ceny mesta a slávnostnom zápise sa doktor Štefan Jendruš prihovoril prítomným. Úprimná vďaka všetkým vám, rovesníkom alebo mladším seniorom. Áno, predovšetkým dovolte, že tak poviem o devákom, o deváčkam, ktorí som tu, ktorí po rokoch možno stretávam. Také zhromaždenie a také spoločenstvo možno sa by nedostalo také ocenenia ani v minulosti, keď som dirigoval túto fabriku. Spolu s prítomnými si zaspievali svoju obľúbenú pieseň. A počekaj na milé, na vieským moci, písko ja ti písmo, neria ti posti. Písko ja ti písmo, neria ti posti. A milé na ročka, a písme nesma, milé na ročka, zo Svidníka Rozália Füzeriová.